Ty, ty, poď ku mne. Urobíme to jak na boxe. Skubí, tak. Teraz by som vás chcel poprosiť, aby ste kričali, dupali, pichtali, tlieskali, hulákali čo najviac za Kitty! Všetkým vám zaželať, aby ste sa tu na námestí cítili príjemne. Deťom, aby dostali veľa pekných darčekov na Mikuláša a krásny predvianočný čas a ešte viacej darčekov cez Vianočné sviatky. Ďakujem vám všetkým za pomoc pre naše mesto v tomto roku a chcem vám skutočne zaželať a poďakovať, že ste prijali pozvanie sem dnes na toto námestie a v takomto množstve môžeme slávnostne otvoriť nielen Vianočné mestečko, ale možno aj tie prekvapenia, ktoré nás tu ešte čakajú.
klíčají pod smrný bodra. Za zprástu, teda z nich padá rovno na nás. Všetky kouří.